Vítajte na prehliadke stavby vášho budúceho domova. V tomto krátkom videu vám predstavíme priebeh výstavby prvej deky, ktorá je základným krokom k vytvoreniu pevnej a bezpečnej konštrukcie. Od precízneho vymerania základov, cez vykopanie a prípravu na betonáž, až po samotné betonovanie základov, všetky kroky sú vykonávané s maximálnou starostlivosťou a dôrazom na kvalitu. To všetko s cieľom zabezpečiť, že váš nový dom bude stáť na pevných a spoľahlivých základoch. Po dokončení základov prichádza na rad murovanie nosných stien, ktoré vytvárajú priestor vášho nového domova. Presné debnenie a kvalitná oceľová výstuž pre prvú deku zaručujú, že váš budúci dom bude nielen krásny, ale aj odolný a pripravený na dlhé roky bezstarostného bývania. Na záver prichádza kľúčový moment – betonáž prvej deky, ktorá uzatvára túto fázu výstavby. Váš budúci dom sa tak posúva o krok bližšie k tomu, aby ste si v ňom užívali pohodlie a bezpečie. Váš nový domov je na dosah. Sledujte našu výstavbu a predstavte si, ako sa tu bude žiť vám a vašej rodine.